Dobrý deň, v tomto návode si ukážeme, ako jednoducho vygenerujeme XML súbory ohlásenia o vzniku odpadu a nakladaní s ním do ISOch za viac evidentov v informačnom systéme nVita. V hlavnom menu vyberieme modul odpady a následne stlačíme tlačidlo Export do ISOch. V nasledujúcom formulári zvolíme možnosť súhrnné ohlásenie a stlačíme tlačidlo Výber evidentov. Označíme všetkých evidentov, za ktorých chceme podávať ohlásenia a potvrdíme. Na riadku podávajúci subjekt pomocou 3 bodiek vyberieme subjekt, ktorý podáva ohlásenie za všetkých pôvodne označených evidentov. Potom zvolíme cestu, kam sa nám XML súbory uložia a potvrdíme tlačidlom Generovať XML. Tieto súbory bude následne potrebné nahrať do systému ISOch na stránkach www.isoch.gov.sk.